Ahoj deti, ja som Ela, naučím vás toho veľa. Povedzme si spolu teda, čo je to maľovaná abeceda. A. Adam v škole nesedel, abecedu nevedel. Prišli k nemu líšky, čítajú mu z knižky. B. Bľačia ovce za rána, bača pečie barana. Babke tečú slinky, na kus baraninky. C. Cmúľal by som, nemám čo, dajte, že mi voľačo. Že som dobrý chlapec, dajte hrozna strapec. Č. Čučoriedky, černice, mám ich vyše čapice. Tuto si ich majte, čokoládu dajte. D. Dedo, deti, rodina, dub pri dube, dubina. Zaspievali vtáky, poďte na dubáky. D. Ďobeďateľ do kôry, červíček mu hovorí, neďob moju ríšu, rozďobež mi skríšu. E. Eva ide s Editou za zelenou rakitou. Vydávaj sa, Evka, si už veľká dievka. F. Filoména chudera sadla vedľa šoféra. Filoména jajká, že mu smrdí fajka. G. Gágal Gunár na dvore, až mu vyschlo v gágore. Húska krajšie gága, v potoku sa mága. H. Hudu hudci na husle, jeden dobre, druhý zle. Hana s Hanou háda, čo to za paráda? Ch. Chystal sa pes na muchu, chňapol blchu v kožuchu. Už má blchu v bruchu a na uchu muchu. I. Išiel Ivo po pivo, točili mu nakrivo. Veľa piva mali, samú penu dali. Je. Javorové korito, v tom korite jelito. Pri jelite mačka, bola zabíjačka. K. Kukurica, pšenica, pchá sa káčer, kačica. Kukurice fúra, napchá sa aj kura. L. Lipa, lipeň, labuda, lapaj náš mi labudá. Keď sa za to hanbí, oblíže si gamby. Ľ. Ľudo ľúbi fazuľu, zjedol by jej za fúru, ale za to Peter radšej klobás meter. M. Mňaučí mačka pod múrom, mačka mňauka s kocúrom a v komore myši maškrtia si z misy. N. Naša Anča hrízla hlúb, zlomila si na ňom zub. Janiček jej reční, nepláč, veď bol mliečný. Ň. Ňuchá šteňa tu i tu, strčí ňufák do medu a v tom mede včela, poštípať ho chcela. O. Oľa, Ela, Elena, ozýva sa ozvena. Odpovedá Bralo. Ondro, Ďuro, Páľo. P. Premrzli mi paprče, požičaj mi papuče. Po papučiach boty, pôjdem do roboty. Q. Q sa číta ako kvé. Jazyk sa mi pokrkve, ale nech len skúsi, či sa nenabrúsi. R. Ružena a Mária rozum berú z rádia a ja si ho zapnem, rozumu si kvapnem. S. Sladko spí si sedmospáč, slnko svieti, stávať ráč.
Sedmospáč je samko. Oblejte ho, mamko. Š. Šuchta, buchta, šu. Pošuškám ti do ušu. Tu na tomto ušku chytil som ti blšku. T. Telefón si k uchu dám. Volám. Haló, kto je tam? Haló, tu je tetka. A tu malá betka. Ť. Ťarbavý si, Maťo náš, a vždy dačo fidlikáš. Pust ten krivák z hrsti, porežeš si prsty. U. Urobím si udicu, chytím pstrúha, belicu, ulovím aj šťuku, upečiem ju v tuku. V. Váh je voda veľká, utopí sa motika, ale naša Hanka pláva ako slámka. X. X a X sú dva Xy. Ak vieš skočiť, chlapík si. Ako kocúr Félix, preskakuje cez X. Y. Y môj, kdeže si? Vzal som si ťa do kapsy. Spravím z teba zázrak, budeš dobrý na prak. Z. Zvonár ťaha za motús, zaplietol si doňho fúz. Teraz ho to mrzí, že má dlhé fúzy. Ž. Žaba malička, skáč si pekne, žabička. Na vodu ťa hádžem, mocne ako vládzem. Už to viem. Ak nie, tak si to ešte raz pozriem.